Takže máme piatok ráno, 7 hodín, 8,5 stupňa. Počasie je krásne. Dúfajme, že to bude na našom výlete lepšie. No ale sme už v plnej zostave teda a môžem vyrážať. Čiže AMGčko, potom je tu 306 S16 a Corvetta. To je naša expedícia do Rumunska. No, tak sme v Rumunsku. Máme čas 11:40. S nejakými prestávkami sme tu. Tak všade samá rovina. Nič tu nie je. Nič. Uvidíme ďalej, kde sú tie kopce. Dúfame, že budú dáke, čo za to stoja. No, takže sa hlásime z rurálneho Rumunska, či čo to je. Je to tak strašne teplo, až ku podivu teplo. Cesty sú výborné. Čau, Menkoš. Áno. Cesty sú prekvapivo dobré, aj v takýchto rytiach, kde sa pohybujeme. To som nečakal. Takisto, no to sme aj čakali, jedlo je lacné, máme za prvý obed. Sme 5 ľudia, platili nejakých 40 €, takže to bolo super. Veľké sklamanie na OMV-ke Super Plus je E10, to je sklamanie. No, inak sa dá ako na Slovensku zhruba, stojí tých euro 40, volačo. Euro 50, tak nejak to vychádzalo asi. No tak, jazdí sa trošku tak balkánsky, no, že my to proste ideme dediny 70, mimo dedinu tak 100, aj tak na všetci prebiehajú a tam spravíme také auta, ako tam ten Fiat bielý, čo vpredu vidno za kamiónom, ktorý dostal vysieť. Tak ten nás bral úplne, že asi, ja neviem, 5 aut naraz, to nemohol vidieť, čo nejde oproti, ale proste to bral všetko a hotovo, tak to je tiež brutalita. Ale to inak žiadne fízly, videli sme pár fízlov na cestách, že šli oproti nám a tak, ale žiadne kontroly, hliadky, meranie rýchlosti, nič, absolútne nič. Zatiaľ to je dobré, no, zatiaľ to nevyzerá zle, ale hlavne cesty sú super, no, to je paráda. Aj Corvetta to zvláda v pohode, tá je nižšia od nás ešte, aj my to zvládame v pohode. Aj Peugeot. A Peugeot zvláda všetko, Peugeot je prekvapivý, Peugeot ide dobré, no. Ten sa vždy drží za nami, aj to je tu nazadu, čo v tom zrkadle vidno. Tam ide s nami. No dobre, hlásime sa neskôr s novými poznatkami. Takto nejak sa jazdí po Rumunsku, non-stop proste, diaľnica a ide sa. Ale všetci, to nie je, že ja idem rýchlo, a to proste všetci, úplne NPC auta, je proste totálne blbosti, ja. Všetci režú, trošku sú skoky, keď je nejaký mostík, ale inakšie takto proste, celý čas nálož. To sa mi páči, no, som do toho cípal, len tých diaľnic je tu strašne málo, teraz sme konečne na Sibiu diaľnicou, doteraz boli iba okresky. No dobre. No a tu je naša izba, tu je naša Dida. Takého to vyzerá. Na širší trošku. Tak. No, proste takto to vyzerá. Tu je niekde balkón, to už Dida objavila. To končí toto celé zase. No nevadí, proste tam balkón. S výhľadom na Sibiu. Ale, čo je zaujímavé, sa stanem sem do kúpeľne. Tadá! Niekde tu je svetlo určite. Tu? Áno. Výborné. No, krásna kúpeľňa je tu. S vaňou, hej. A teraz ten zlatý klinec programu. Keď človek príde sem, tak keď tu je... Keď sa bude kocúr čvachtať, môžem ho pozorovať. No to som ešte nevidel toto. To som ešte nevidel. Proste výhľad zo spálne do kúpeľne. Vieš, čo ťa čaká? Stredovek. Tak máme zase niečo nové teda, no to som ešte nikdy nevidel v živote. Vďaka Rumunsku som to uvidel. Nie len pizzu s hranolkami, ale aj kúpeľňu s oknom. Zaujímavé. Večerné Sibiu. A naši susedia tu na... Maminko. Vysmiatý. Pekné tu je, pekné. Dobre to bebe zariadil. Dobrý hotel. Uvidíme zajtra, čo bude. 7:29.
7:30 začínajú raňajky. Tak sa chodí. Minútu pred. A žak. No. No máme tu ráno. Hmlisté ráno a chladné ráno. Uvidíme, ako to bude na horách, či to bude krajšie. Kto dojde na garáž, to máme auta. Tu sa vlastne takto ide krásne, potom sa odbočí doľava pravouhlí a ešte raz naspäť a tu vlastne úplne pod nami tu sú autá. Zaujímavé to tam je trošku, ale tak hlavne, že sú autá v garáži, to je tiež dobré. Začíname z garáže dnešný deň. Korveta nachystaná, má ideálne gumy na tento dnešné počasie. Držíme palce, Bibimu. A hlavne s tým výjazdom udržíme palce, pretože tu je to, akože video to skresluje, ale to je také stúpanie tu že dovidenia. A ten uhol, to proste sa musí výjsť z garáže von a potom tu nahore. A tam je východ. Už s Mercedesom v pohode, ale Corvetta šla včera na 2 či 3 krát. Uvidíme, ako vyjde von. Ale tak hlavne sme skrytí, no, treba to brať pozitívne. Corvetta už zabojovala. To je čo najviac k stene. Dobre. My sme mali čo najväčší uhol. To sme videli, že tu na to nie je sranda, tento kopec. No, to je také dosť uhly sú tu. Vydá to, aha. Dobre. Zvládli sme to na jedenkrát. Každý výlet začína ráno na pumpe, povinne. Víťazné auto, ktoré zobralo len 30 litrov benzínu po včerajšku. My sme brali 36 a Corvetta 35. Takže medzi nami to je len liter rozdiel a to má 2 tony, Corvetta 1,5 tony. A má menší motor ako Corvetta, to je pravda. Takže víťaz Peugeot. No kukni, aké chajdy tu majú. A táto dedina vyzerá ešte tak, že celkom držia tvár, ale zatiaľ čo sme videli, tak väčšinou to boli úplne rozpadnuté budy proste takéhoto typu a tam žijú ľudia. No ľudia, indiáni väčšinou. No, ale medzi tým bývajú hen také vežičkové haciendy, nedostávané vždy, čo je celkom zaujímavé. To asi v Nemecku robiaci cigoši a potom tuto si naťahajú pipiky, kto bude mať honosnejšiu vilu, alebo čo, neviem ti povedať. No tak, ale vidíš, proste každá jedna dedina toto. Chajdy. A táto, vravím, ešte vyzerá lepšie ako väčšina z nich.
Zatiaľ máme hmlu, ale keby nebola, tak už tu vidíme Transfagarašan. A už sme kúsok odtiaľ, rovno pred nami to malo všetko sa to natýčiť. Ale. Tak dúfame, že sa vyčasí. Alebo hore bude lepšie. Snáď. Počasie sa trošku umudrilo, už sa nám tu skopčilkovatelo. Už sme mali aj tabulu Nekrmte medvede. Už to začína, no. Už prvé zákruty. Tento chrúňo by si mohol vypnúť hmlovku, celkom by ma to potešilo. No, asi sa dostaneme pred neho, bude to jedno, len musíme nejakú rovinku nájsť rozumnú. Aby sme to prežili v zdraví. Veď to. Bebe to už vyriešil a poďme na to. Adios. Hop, už tu skok. A Bežo, je tiež za nami. Dobre. Prekvapuje každým kilometrom, tá všetko zvláda. Ten sa nás drží, dvoch V8-čiek sa drží ako kliešť. Idem to natočiť normálne, to je sranda. Dobre, kým len toto. No dymi, hej, tam dačo? No odtiaľ toto vidno lepšie pod tým. Ale neviem čo to je, neviem či náhodou polôz nepraskla na manzeta. Že by tak? Lebo je to také... Ako keby... No takže pomaly stúpame na Transfagarašan. Prváka je dosť hustá aj teraz ešte v takomto čase, v septembri. Špinavé okno máš, kocúr. No musím to utrieť, ale nechcem za nami zakýdať auto, čo je kolega Pežoťák, ktorý nám už pomáhal už pod autom, takže prvá závada, čo máme, je vlastne roztrhnutá vnútorná manžeta. Odtiaľ vyhádzalo vazelínu, tak trošku zadymilo. Na výfuk vyhádzalo vazelinu a čierny dym spod auta. Tak, čiže tak, no, tak boli sme informovaní mechanikom jedným druhým, že by to malo v pohode zájsť aj domov, tak snáď áno. Tak čo, cez víkend v Rumunsku nič nevyriešiš, možno ani cez týždeň, neviem. To je pravda, takže to necháme tak proste a uvidíme, ako to bude. A doma sa opraví. Tak. Pokračujeme vyššie, no asi nenatočím nič, lebo umytie okna nepomohlo, ešte to zhoršilo všetko. Pekné fotky to máš, tak? To tak vidí. Na 10 to máme. Bude to na videu. Tu spí nejaký Hauko, alebo vlk, dúfam, že Hauko. Som od neho dosť ďaleko našťastie, ale asi je rýchlejší ako ja. Tak neviem, či sa nezdekujem odtiaľto od Haukáča. Ale je tu krásne, akože klobúk dole pred Rumunskom, je to krásne. Neviem, či je to obedové menu, alebo ešte živý. Ale je to. Na druhú stranu zjavne asi Transfagarašan. Medveďa sme ešte nevideli. Ešte nie, no. Ale tu je hore milión turistov. Milión nejakých suvenírov a neviem čoho. Nemáme hotovosť žiadnu rumunsku, tak si môžeme kúpiť, viete čo? A nemáme chuť sa s ľuďmi tu rozprávať a stretávať a parkovať. Chceme niekde ísť, kde budeme sami, alebo málo ľudí. Uvidíme, čo bude za tunelom. Koniec tunela. Budeme
čisto zase. To se mi nelíbí. Tak to sme s fotkami asi skončili. Týmto tunelom sme prešli po tejto ceste sem. Tu bola úplne všade hmla. Teraz toto je už trochu sa to... Trochu to tu rozfúkáva tú hmlu, takže už trochu aj vidíme niekde, kde sme. Uvidíme, toto je vlastne druhá strana Transfagarašanu, to nás sa bude teraz už klesať. Toto je tiež nejaká zrúcanina, neviem čo to... Čo to, kde to? Uvidíme neskôr. Takže pokračujeme ďalej. Aha, samé ovce. Medvedík tam sa bojí korvety, asi moc hlučná. Či ide na to? Alebo ho naserie korveta a... No. Bližšie k tomu trošku, hej. Chcel si vidieť maca, tu máš maca. Hodili mu banán, voláky, hodili z auta. Tejto nekrmte medvede, hej. No, a banán nechce zjavne. Toto je ako vzal. Daj dole okno. Tak ja môžem, hej? Aha. Tak už asi ani nevysíš, to je jedno. Radšej ho daj hore. Je to sila, čo? To je s mladými inak. Teraz stojí na ceste úplne, že nezájem, hej? Teraz ty otváraš okno, tak, hej? Mám? No ak sa nebojíš, tak hej, ak sa bojíš, tak nie. Mu nahádzali bolo, čo má zamestnaný. Jablka tam žerie. Dobrý deň, Meďo. Pozor na teba. Kuchrúmy. Asi tu radšej, poď. Sa bojíš už? Ahoj, Meďo. Zdravíme Meďa z Meďa. Ako sa nebojí vôbec však. A ten Peugeot hučí, že ho počuješ sem a nebojí sa nič. Normálne on podľa mňa čaká jedlo. Si to vidíš, že hej, no. Nazdar, Brumík. A všetci stoja hneď a pozerajú medvede. Tak nevidíš každý deň. No to teda nie. No na ceste vôbec nie takto v voľnej prírode. No. Tam je tunel, kde pôjdeme asi alebo nie? Počkaj, pred nami je tunel. Neviem, to funguje. Možno nie sú všetky prístupné verejnosti. Chodíte chce. To absolútne nezáleží. Klasika. Proste nič. Tu sa čo deje? Neviem. Policajt, že? Policajt, no. Tam ide cesta, vidíš? A tu je Top Gear, teda bol. Dneska musíme nejaké priestory. Takže už aj psi, nielen medvede tu máme v Rumunsku. Taký dobrý. Nejaké skúsenie behnúť by ich neporátalo. A tuto majú sprievod nejaký, to sú sprievodné psi, ja neviem. Aha. To majú... Asistenčné psy. Kamoš, Ježiši, kamoš. nepocúchaj ho. No skoro som ho trošku pocúchal, si videl, ako som obzrel? No. Však ste ma dobre bezný. Aký malý, pozri, smečkou je ten malý čierny. No, vidím. Guláš nejaký. Aha, Z4. Aha. Dajem obehať koňa. To bude sranda, čo? To som ešte, neviem, čo na toho keď prebiehol. A guláša malé, ho nezabudni na Ja som neho. zabudol nepozrieť, on má rád nejak, vidíš, tam som skoro prešiel, kde sa parkoval auto, no. To je sranda, no. Teraz ukazuje cigač, poďte po lúčiku pekne, no. Ježiši, gulášik. Ďakujeme. Tak sa vraciame už do Sibiu na hotel. Sme prešli celý Transfagarašan, boli sme až dole na tej
veľmi také zmiešané, by som povedal však. Áno. Na jednu stranu vlastne je to de facto tá príroda je rovnaká ako to, čo je v Rakúsku alebo Švajčiarsku horské prechody, také tie skaly, vracačky, to je všetko také isté, čiže to je áno pekné, hej. Na druhú stranu tomu dosť podráža nohy tá cesta, ten asfalt. To je dosť katastrofa, čo? Cesta je dosť rozbitá, niekde sú záplaty, ale sú tam nepríjemné skoky, diery. No. Takže toto je také dosť zlé tam. Ale zase veľké plus, čo sme vo Švajčiarsku ani v Rakúsku nevideli, sú medvede. Tak plus ako plus, keď má človek zdravý rešpekt a odfotí si to z auta, nie ako idioti, že vystúpi von a fotí si to, alebo potom cestou naspäť sme videli odstavené auto a normálne z okna vytrčali decko také nemluvne, aby videlo medvedíka. No, tak to už fakt idioti. Áno, to sú hlúpi ľudia, ale akože je to také spestenie, keď človek vidí medveďa na tej ceste. Samozrejme psi, kadetade, psov tam bolo asi 1 milión. Konský záprach, presne. A na záver líštička ešte. Ovce tiež strašne veľa. No, takže je tam akože tá fauna, flóra, pekné. Áno, rozmanitosť tam je pekná. Na tej ceste a teraz bude skok a hop. Akože je to tu také no, ako slovenské a ešte o trošičku horšie ako Slovensko. Zase hop. No. Ale ako vravím, krajina je pekná, aj to sa musí nechať. Len vidno, že to bolo postavené pred x rokmi, ale vtedy to sa len stojí. Že to ani len neudržiavajú tí Rumúni proste. To niečo len Čaušesku vybudoval a odtedy tak je proste. Nič. Údržba žiadna, niečo vylepšiť, zlepšiť, prerobiť, nič. Ale celé je to tu také, tie dediny, ako to tie domy držia silou vole pokope. No. To sú tu dva extrémy, bude všetko rozpadnuté, alebo potom sa predháňajú, kto bude mať vyčačkanejší dom s viac vežičkami, nič medzi tým. No, tak. Ale každopádne je to dobrý zážitok na Transfagarašan, isto to odporúčam každému, kto sa rozhoduje, či ísť alebo neísť, treba ísť proste, je to super fakt, ako je to zážitok, je to niečo treba vidieť, ako aj tá priehrada je obrovská, to treba vidieť, to na fotkách tak človek neprežije. Je to pekné, ako neľutujeme tu boli, je to super proste. Ja tiež neľutujem. Má to nejaké tie ale samozrejme, no. Ale zase keď si to tak zoberieš, tak z môjho pohľadu sa viac opletí ísť do Švajčiarska. Tam ich máš viac, aj sú tam všade dobré cesty a Áno, sú také rozmanité. No zase všade sú iné ceny v Švajčiarsku, to je. Áno, dobre. Zase je to úplne iné. Tu máme 3 noci hotel krásny, luxusný za 240 eur, či koľko je, s garážou. To vo Švajčiarsku by sme sa nechytali na takéto, čo tam sme. To je pravda. Tam sme mali za 161 noc, či koľko sme boli polámaní, nie? Z tej postele rozlámané. Hej, To je zase také, tak všetko má plusy, minusy. Ja na ten zámoček, vidíš, aký je? Tam tu vonom. V kopci. To je to, čo sme hovorili, že bude tu takéto niečo, alebo bude. Nič medzi tým tu nie je proste. Ešte musíme niekde natočiť, keď pôjdeme cez dedinu, ako to vyzerá. No, takže zatiaľ strih a vidíme sa v dedine. Garáž je garáž a tu je výťah. Minko v odraze, ktorý tu pekne váži ľudí. Aha. Hop, KG nabehlo. Dida, nabehlo. A môžeme ísť na izbičku. Na záver dňa sa hlásime z nášho balkóna s výhľadom na Sibiu. Chcete hranolky? Ja som ešte plná, ďakujem. Peťo? Uvidíme. Uvidíme. Dačo sa s tým bude dať urobiť určite. My už sme von. Čakáme ďalších. Skôr to je ťažké.
pokračujeme rannou rutinou. A dneska budú nové výsledky testov horskej spotreby našich aut. AMGčko 33, Corvetta 34 a Rado obhájil svoje víťazstvo zase. Koľko ste mal? 25. Takže zase víťaz aj v kopcoch je Peugeot proste. To je víťaz všade. V kopcoch, na diaľnici, všade. ale Corvetta sa teraz prehodila za AMGčkom, takže je to, medzi nami je to 1-1 medzi Corvettou a AMGčkom. Tak sme umytí a ideme ďalej, vyrážame. Dneska nás čaká Transalpina. Tuto máme koňa v strede cesty a odmieta sa pohnúť. Ale má zväzané nohy, takže to bude niečí kôň. No. Aj tak sa dá. Sme si všimli, že všetci sú tu veľmi hrdí národovci. Ale do prdele. Ale asi to bolo vidno. Tam tá vlajočka rumunská na aute. Tak na každom dome sú tu tie vlajočky všade. V každej dedine je rozvešané po lampách. Tak sú hrdí na seba. Prichádza jeseň. Všade tu už máme listy na ceste. Tak. Uííí. Záznam znepríjemňujú život nemecké obytňáky. Corvetta prebehla obytňákov, tak musíme ju dohnať teraz. Za nami už Peugeot, ten ich tiež dal na pána obidvoch. Cesta je výborná, včera bola zlá, tu je celkom dobrá, no. Lepší asfalt a menej aut. Každý ide na Transfagarašan a na Transalpinu už asi málo kto. Málo kto nech zjavne vie asi. Top Gear nespopularizoval. Zvláštne, že takéto hora. Hej. To je trošku také blbosť, že tu sú všetky značky s tými šípkami, potom sa krutá. A niekedy takýto vracák ako tu a niekedy je to zakrutá, že nič skoro. A furt taká značka. No, ďalšia brzda. Tu máme ďalšiu priehradu, trošku menšiu. My si fotíme priehradu a miestni ľudia si fotia Corvettu zatiaľ. Táto strana je lepšia, no. Tu je menej ľudí, aj lepší asfalt, lepší povrch. A to sme prišli touto cestou tu do dole. Tu je premávka väčšia trošku na to nahore. A teraz nejeme na najvyššom samozrejme. Ale je to pekné už, ešte pôjde aj vyššie. Tu je len ticho a kľud. Videl som, hej, tam šli akorát offroadiaci nejaký dole z asfaltky. Tamto niekde sa chodí offroad.
Ale tam aj auto nejaké hore. Tuto nám asi došiel Tiguan, on to tlačí vodu. No už kopce sú kopce. Nie je to sranda. Dolieva, ale... Ja neviem. Či z toho dačo ešte bude. Už, držím palce, chlapci. Viditeľnostné podmienky sa nám zhoršili. Riadne, no. Za nami niekde je bebe, ako vidno. No vidno ho, tak sa to vidíš sa. Ja sa otáčať neidem. Nie. Vidíš. Nevidím. Toto keď sa trošku vzdiali motorkár, tak ho už ani vidno nie je. No, úplne sa stratí v témhle. No, oni si traja. Úplne zanikajú. Škoda. Sa teraz, hej, len teraz sme na takýchto kvázi trhoch nejakých. Naše auto tu nás plynulo v dave pred Daciou. Dali grillované mäso z takéhoto niečoho veci. A toto nám robia trdelníky nové, čerstvé. Takže paráda celkom. Čo niečo to všetko stojí, to neviem, ale je to super tu na. Bola čerstvý, že sa nedá ani v ruke držať. Ešte nás opýtal, odkiaľ sme, s čím to chceme. Paráda. No, sme zvolili takú zadnú cestu z Transalpiny. Najprv bol asfalt s brutálnymi jamami, sme dvakrát skoro stratili nápravu. Sme trafili také krásne jamy, ale toto je nový level. Čo stavajú si, ale nevidíš? Ale... super, no. Rado s Peugeotom vyhral, ten ani necíti, že ide po niečom inom ako asfalte. No, reálne. My to tu cítime teda riadne. Krása. Uvidíme, čo nás čaká ďalej. Zrejme to mal nejakú kalamitu asi Rumúni. Asi tu pozosúvala pôda, ho prepadával asfalt. Tak to opravujú nejako. A máme tu offroad etapy, vďaka tomu. Ohník pozný. Možno toho psa si dajú na večeru, čo sme videli. A dneska je nedeľa, takže nemôžeme sa čudovať, že nič nerobia, však nedeľa. Ale neviem, je to tu na riadne rozsiahla stavba. Či to debili dokončať, či to funguje ako na Slovensku, alebo majú k tomu iný prístup. No podľa toho, čo sme zatiaľ videli, tak... Slovensku a horšie. Áno. To je ujazdené, to vyzeráš nie je čerstvo. Tak to bude slabšie už. Teraz stavba búcha v aute, v takomto offroade. Ešte môj pás. Občania, Púta, psi. ďalej, hýbaj. To je sila. Ďalší, pozri. Na to mali ešte, Fíha. maloval, že to je sila.
nechaj ich, nech sa tešia a bežkajú si, kým ich nezožerú. Veď ich nezrážam. Kým ich nezožerú. Veď to neviem, a ty vraj, že nechaj ich. Nezrážam ani ich, nechám ich. Ako ich náhodou. Náhodou. Takže dneska začíname ešte posledné video z nášho hotela, rozlúčkové video, a to je táto karta, ktorá je z našej izby, áno, 303. S touto kartou by sa malo chodiť do našej izby, samozrejme. Funguje to veľmi jednoducho, ako každý iný hotel. Je zavreté, nedá sa otvoriť. Dám kartu, pípne, dá sa otvoriť. Ale zistili sme s našimi slovenskými kolegami, že karta je univerzálna zjavne. 301. 301 zavrieme. Ešte potom má nejaké... Nedá sa otvoriť. Karta číslo 303. Tada! A funguje to na všetky proste. Takže už ideme domov. Máme za sebou posledné tankovanie samozrejme, aby bola nádrž plná. A v poslednom teste, čo bola Transalpina, taká asi najjazdeckejšia časť nášho výletu, my sme to fakt užili, tam sme ponaháňali tie auta trošku viacej. Tam bol aj asfalt bol kvalitný, aj cesta bola taká fakt technická, že nie samé vracáky, ale boli aj také pekné ťahle zákruty a podobne. Tak tam sme tie auta najviac ponaháňali, tak tam to vyšlo úplne, že neprekvapivo Peugeot víťazne z koľko? 33 litrov minul a my sme minuli 49 a Corvetta tamto pred nami, tak tá minula rovnako ako my 49 tiež, takže s Corvettou sme 1-1, takže vlastne počas celého výletu de facto Corvetta a AMG čožali rovnako. To je tako zaujímavé inak, úplne dve rozdielne auta, ale tak spotreba vyšla rovnaká pri nich. No a teraz nás čaká ešte tých 8 hodín alebo 9 podľa premávky domov a výlet za nami. Bohužiaľ, za nami výlet bol parádny podľa mňa. Áno. Rumunsko, neviem, kto nebol, isto treba ísť, je to pekná krajina. Sú tam nejaké tie ale, ako cesty miestami rozbité a neviem čo, ale je to dobré, fakt. Príroda je krásna, ľudia boli v pohode, nemali sme žiadny problém s nikým. A je tu veľa snedých samozrejme, ale nikdy nebol problém, skorej ukazovali palec hore, obzerali si Corvetu a boli celkom milí. Dokonca sa aj pýtali, či si môžu fotiť Corvetu, takže vrajím, za mňa to bolo celkom milé a príjemné toto Rumunsko. Príjemný zážitok, no. Netreba mať predsudky. Nie je to ďaleko, tak oplatí sa. Áno, určite. Kto rozmýšľa, treba ísť. My sem pôjdeme ešte takedy znova, možno iným autom. Uvidíme kedy, ale nevylučujeme to. Však. Áno. Tak sa ešte hlásime z cesty, ak by niečo bolo náhodou. No. Tejto tabule smerové sa nedáme čítať, ale toto vidíme vlastne, ja neviem, 20 takú tabulu v takejto kvalite, že proste človek nevidí, kde má ísť dole, lebo sa nedá čítať. Táto náhodou nejaká celkom zachovala, ale aj tak. A tak tuto už možno menili niekedy. Ale tiež to je tá, hej, ale niektoré sa fakt až v takom stave, že sa doslova nedajú čítať, že tam je viac toho bieleho ako farebného. Ale to nevadí, dnes každý chodí po navigácii, alebo z pamäti. Tabule mne treba. Tak tých diaľnic tu nemáš tak veľa, že by si zablúdil na nich. Však to de facto potom mohli byť aj viacej tých tabul, nie? Že aj tabul to nebude veľa, keď nie je veľa diaľnic, no ale No asi to bude bola Rumunom dobrá. ako vyhodené peniaze, alebo čo, opravovať tabule, alebo robiť poriadne, neviem, nie je problém. Aha, to sú plynovody. Tieto nie sú síce na fasáde zvonka, ale tiež je to sú len vzdušné. interesantné, fakt. A tu je po fasáde, vidíš, tam na dome, aha. Vidíš, Aha. po fasáde mu ide. To je brutál. Dobre, nie? Nejaká Aj tu bezpečnosť. tiež. Vidíš, a tam tiež po Hej. fasáde to ide normálne. Brutál. A to sú všetko dobré, niektoré boli ťahané aj popri chodníku. Áno, ponad zem. normálne, že asi 5 centy od zeme. No tu zjavne idú po podchodník a potom len pri každom dome vyjdú von. Ale v niektorých dielach boli, že máš šli ponad chodník, žltá rúra a potom po každému domu sa to vybočila. Dosť hardcore, no. Tu je tiež taký, aha, vonkajšie plynovod. Nádhera. No, zjavne sa plynovod robí dodatočne. Takže už sme zase na bežných cestách, lebo po nejakých 170 km nám došla diaľnica. Takže ďalších 120 či koľko to bolo, tak nejak, nie? No. Si dáme takýmito cestami teraz až do maďarských hraníc a od Maďarska potom už škola Povodevnica až domov de facto. Omalovače rumunské.
Ďalšia zbierka Všetky sú, čo? honosných, To- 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 vežičkových, neviem čoho. Druhá strana, kúkaj. Vidíš? A, To je husté, čo? Bože A to je celá môj. zástavba taká. Tak to sú tí olašskí cigáni asi, nie? Naživo to je úplne fascinujúce, fakt. Videl som na internete takéto veci, ale prvýkrát idem naživo, je to fascinujúce naozaj. Bože. Nie, že by som to chcel, to nie, ale je to fascinujúce. Ešte posledný pozor, ako vyzerá ako fakt nejaké sídlo nejakého Maharažu, alebo čo. Krist. A to je koksa. Wow. Ako naživo to je fakt úžasné to vidieť. Toto je tiež riadne. Toto je tiež. No, to je husté. Ďalšie. Ako sa Sídla. volá tá dedina? Počkaj, zaberám to názov. Čo to je? Huedin? No. Tak Huedin to bol. My sa zastavili vo fast foode trochu sa občerstviť. Za super ceny. Langoš euro 40, hotdog euro 40. Len takto od cesty. Pokračujeme. Zbierka plynových To je krásne. prípojek. Popri kostole. Tuto Bránička. pri plote. Kúsok od zeme. Aha, to je to niečo neuveriteľné fakt. Ty kokos, to je brutál. A to ide popod bránu, aha, a zase von. A zase popod bránu a ďalej pokračuje vonkajškom. To sa Wow. Inak na zmienku stojí cesta, po ktorej ideme. Niečo na videu vidno, ale to vlastne boli niekedy mačacie hlavy, ktoré oni zaliali asfaltom. Akože sa neunovali to nejak vytrhať, alebo čo. Tak nie. ono to pod tým tak dobre pracuje. Potom to tu vyzerá. To sama jama, proste kolaje a neskutočné zážitky sú to za volantom. Ale to nie je len tu, na to sme si všimli na viacerých miestach, že proste oni netrhajú starý asfalt, ale majú na starý asfalt dajú novú vrstvu ďalšieho. My vidíme niekde už aj 3 vrstvy asfaltu na sebe proste. To som ešte nevidel tiež nikde vo svete, iba tu že proste vrstviť asfalt. Vieš, čo mi to pripomína? Tie plynové prípojky, to je ako čo máš na niektorých parkoviskách, doraz na auta. No, ale to používa raz ako doraz. No. To chcel odraz do neba. Ale ďalší kontrast, že teraz to skončilo to peklo s tými mačacími hlavami, zaliatými flakmi asfaltu a je to nová cesta, úplne že nová proste, hladká, krásna nová cesta. A na tú cestu s tými mačacími hlavami sme zišli z novej diaľnice, to bola diaľnica asi 5 km úsek nejaký v strede Lúky, Slovanovače. Ale proste nová diaľnica končí v takéto dedine, ktorá je proste úplne, že tam má off-road problém prejsť. A potom sa nevie zase ďalšia dedina, ktorá má novú cestu. Úplne, že zvláštne pre mňa nepochopiteľné veci, ako to funguje. Opúšťame Rumunsko, prekračujeme maďarskú hranicu a zároveň sa čo? Vraciame v čase. Tak, posunie sa na čas o hodinu dozadu. Takže o hodinu omladneme. Juhu, som mladý. Ešte nie, ale za chvíľu. No tak mladší, nie mladý, dobre no. Dobre. Ešte nie, ale za chvíľu. Kde? Neviem, je to dobré, aha, to už rozdelenie kruhov, kto bude kam. A my hádam rovno bez kontroly snad nie. Cestou sem, ale kontrolu korveta nie, alebo nie, nás pustili v pohode. Keď tam sa pristavili, tak sa čudoval, čo stojíme, že môžeme ísť najmä spolu. Dobre, už sme v Maďarsku. Ideme v Maďarsku, ale už to bol aký chvál to zás. Tak dobre. Korveta pred nami chýba, zase ju odstavili, nemá prednú značku, tak To proste maďarsko-rumunská hranica je na toto hákliva nejak, takže zase, ako aj cestou sem, tak aj cestou späť, korveta stojí. snad nás skoro dobehne. No asi je. Na Slovnacke v Košiciach, prestávka, konečne na Slovensku. Celou cestou bol kľud od policajtov a samozrejme, kde bola prvá hliadka? Áno, za hranicami na Slovensku. Už pištolníci fénovali. To je proste, vítajte na Slovensku. Človek prejde x kilometrov, má všade kľud a pokoj, ale nie, tu nás sú policajti proste. Hneď. Našťastie tam už mali svoju obeť chytenú, takže sme prešli bez straty kytičky. Ale proste úžas. Tak, to je Slovensko, no to je to privítanie naspäť doma. Hneď policajti.